Utekáte, čo? Ani nič nechceme. Na pokoj odísť. Začať po novom. Vo víne sa skrýva pravda. Náš dom. Pravda o biede. Chlapce, mi skrmavíš a ešte ma budeš aj posúdo vláčiť. Tvrdej práci. Tieto vinice sadili naši otcovia. Ne. Dedovia. Rodine aj láske. Vychutnajte si trojdielnu minisériu podľa románu Františka Hečka. Vojna vypukla. Červené víno. V piatok o 20:10 na Dvojke.